To tam nedám najprv. Od najnižšie, ty vidíš túto náladu. Ako sa tešíš do ministry? Nie, bez pracovať radosť. Dobre, dobre, dobre. Kľud, tak zovieraj sa, tak. No, keďže nemám žiadny pre-workout, toto je bohužiaľ naplnené proteínom. Tak si musím spraviť kávu pred tréningom. Toto je najanabolickejšia káva, ktorú môžete dostať v obchode legálne. Raz by som to otvoril jednou rukou, ale neviem. Aha, a podarilo sa. What the fuck? What the fuck? No, to málo. I need more. Tak, kavička. Teraz, kologran. A toľko. Pokiaľ ste v objemu OK, tak vám pre tréningom toho nejako extra netreba, pokiaľ ste už jedni. Kalórie sú tá najlepšia pumpa, ako môžete dostať. Veľa kávy, málo vody a... Takže túto kávu vypijem, spravím jeden rovnaký shot ešte do fľašky a zoberiem ho do posilky Vike. Mé přítelkyni! Uvidíme sa na bicepsi a ramenách. Body form fit. Sem ideme teraz rozpať všetky naše svalové vlákna. Tam je môj sparring partner, Sebastianko. Look at this dude! Sevinko, pozrite sa, ako si točí tie pambi. Krásne. Takže vás všetkých zdravím pri našom novom videu od RJ Fitness. Po 100 rokoch robím komentár nejakého videjka, čo ma veľmi teší. Som veľmi rád, že sme sa tu takto zišli, takto stretli a pri tomto tréningu ramien a rúk, respektíve ramena a biceps. Takže, na začiatok každého tréningu ramien vždy predvyčerpanie, napumpovanie tých ramien. Tento cvik mám od Eugene Tao, dole v popise môžete nájsť jeho YouTube kanál a jeho Instagram. Brutálna pumpa na ramena, komplet zadné, bočné, predné. Išiel som to samozrejme v super sérii s bočnými, aby som ešte viac vyčerpal čisto len tie ramena. A potom ich pri ďalších viac klbových cvikov, ako napríklad tlaky na hlavu s jednoručkami alebo s veľkočinkou, vedel ich lepšie precítiť. Išiel som tam okolo tie 3 série, okolo tých 3 sérií po 50 až 10 opakovaní. Prvá séria 50, potom okolo tých 20 a potom okolo tých 10. A som si dal vždy na konci každej super série ešte pár sekúnd izolovaných držaní s jednokilovými jednoručkami. Len pre lepšie precítenie na pumpovanie toho bočného svalu na ramene. A ešte jedno. A dole podrž. Boom. To je ono. Sexy. Predošla super séria tých rotácií s jednoručkami na ramena, super sérii s bočnými. Bolo viac menej také predvyčerpanie, napumpovanie, prekrvenie tých ramien, aby som potom lepšie vedel precítiť tento cvik, to sú teda tlaky na hlavu s veľkočinkou. To som išiel silovo 10 sérií po 3 a vždy tento cvik alebo iný viac klubový cvik cvičím týmto štom 10x3, 5x5 a tak ďalej. Poď, to je super séria, tlaky na hlavu s hlavnými ramenami. A povedz mi, na čo sa natáčaš, keď máš mikinu a nevidno ti ani jeden jediný šal. To som chcel teraz povedať, že preto som si dal mikinu, lebo mi je zima a idem dlhé prestávky, mám silové série. Niko, to nebude zaujímať. Zbytočne je to, keď je zima a vyzeráš tak ako ty, alebo proste je tu niekto ako ty a proste demotivuje ma. Tak som si musel dať mikinu. Po super sérii tlakov s veľkočinkou nad hlavu a zadných ramien som si dal 3 set. A sú to vlastne tlaky s jednoručkami, ale striedavým spôsobom, to znamená, že pokiaľ ide, kým ide ľavá ruka hore, pravá ide dole a tak ďalej, takto to striedate okolo tých 10 až 12 opakovaní. Aj tie debilné komentáre, tvoje tam budú. Hej. Ešte toľko. Prepáčte mi, moji diváci. Po týchto striedavých tlakoch som išiel bočné ramena na šikmej lavičke. Snažte sa dvíjať ruky čo najvyššie, ale keď už nevládzete, tak môžete ísť ešte aj polovičné opakovania, ale snažte sa čo najviac napompovať, aký tých 12, 30, 50 opakovaní môže byť. No a posledný cvik v tomto 3 sete sú
Je to taký hybridný cvik, to znamená, že nie sú to ani zdvih jednorúčok nad hlavou a zároveň ani nie tlaky jednorúčok, je to niečo medzi, ale snažíte sa mať celý čas pod napätím tie bočné ramená. Po tomto trisete na ramená som už išiel na biceps. Väčšinou tento cvik, tieto skotové zdvihy vôbec nechodím, ale v tomto prípade mi to prišlo úplne perfektne, keďže som chcel nejako izolovať hlavne tú vnútornú hlavu bicepsu, celkový biceps, ale hlavne sa zamerať na tú vnútornú hlavu bicepsu. Tým pádom som zvolil tento cvik a dal som si okolo tých 3-4 séria až 12 až 15 opakovaní. Išlo tam prakticky napumpovať ten biceps poriadne, prekrviť hlavne tú vnútornú hlavu bicepsu a potom som išiel zase 2 cvíky v super sérii a so zameraním teraz na vonkajšiu hlavu, to bol vlastne tento drag curls a zdvihy veľké činky, ale len do polovice. Lebo pokiaľ cvičíte biceps s veľkou činkou alebo jednoručku, to je jedno, prvá polovica pohybu je vonkajšia hlava bicepsu, druhá polovica je už vnútorná hlava bicepsu. No a na záver som si dal ešte jednu poslednú sériu s asi 5 jednoručkami, tieto Zotman zdvihy. Je to perfektné na vnútornú, vonkajšiu hlavu bicepsu, predlaktie, brachialis a tak ďalej. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že sa vám toto video ešte len bude páčiť ešte viac a ďakujem vám pekne za pozornosť, nezabudnite dať tam ten like, palec hore, pomáha to rásť RJ Fitness. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť ešte raz a vidíme sa pri ďalšom videu RJ Fitness. Užite si zvyšok tohto videa. Čaute. To bol tréning, keď už v zrkadle vyzerá, že sypeš. Pome. Au. Som taký veľký, že sa nezmestím do auta. Už natáčaš? Nie. Nie vôbec. Ruku hajlujem to, preto mám hore ruku. Počkajte, zlá ruka. To ja hajlujem, ja nenatáčam. Vy nadáme môj biceps? Bolo by vidno, keby máš. A nejdeme, lebo že som hladná. Ja som nie hladný, takže nemusíme. Aby bolo jasné, dneska ideme do ministry na hausku. Lebo tuto Petrike má zajtra narodky. On má zajtra narodeniny. Ale tak, aby to bolo počuť. Najnasypanejší naturál. Peter má zajtra narodeniny. Ale oslavujem už dneska. Naturál zrazí. Dneska bude party. Rimavská sobota je klenot Slovenska. Ideme si teraz domov najesť. Večer sa stretávame, budeme chlastať. To je fitness lifestyle. Ideme chlastať, ideme sa rozbiť do ministry. Ak vôbec sa dostaneme do ministry, lebo nemáme odvoz. Máme. Ja som to už vybavil. Vybavil si? Hej. Vynikajúce. Pôjdeme s mojim očom. A s dodávkou? Aj s mojou mamou, aj s Starkou. Malú. A Starky bude dávať doma pozor na sliepky. Dobre, takže to bude vlastne taký family trip. Nie, ty chceš jesť? More. Náš vzťah tu končí. Je koniec. Pusti ma. Jaj. Čo máš jesť? Dojedli. Bezlaktózový kotlič, aby sa lepšie trávilo. Domáca zeleninka, vika, vajíčka. Ja som mal len čisto vajíčka, kotlič, iba bielkoviny, sacharidy si nechám na inokedy, na neskôr. Musím ísť do mesta hľadať svoje kľúče, lebo som ich zabudol niekde. Super. Tak, papaj, to je ono. Kľúče nájdené, vynikajúco. Yes. Ľudko, povedz mi, kde sme teraz? Neviem, na dedinskej zábave. Aha. To tam nedávaj, brvo. Odradíš, že? Vidíkam nás túto náladu. Ako sa tešíš do ministry? Aňa. Nie, bez pracovať radosť. Dobre, dobre, dobre. Bezlepkové. Toto je pekne nášho fitnessákov. Hlavne toto. Treba si vytierať hriť potom, ako sme to všetko zožrali. No ľudia, povedzte, čo mi dneska prišlo. Respektíve pred týždňom. Hopeau! Hopeau! Alfa Lee! Idem sa teraz skúsiť. Jo, dneska si v tom zacvičím. Ideme teraz do Podunajských Biskupíc. S touto žienkou tuto. Ideme odcvičiť s jedným kamarátom mojim. Pretože, iba viete... S mojim? Iba s mojim kamarátom, to nie je tvoj kamarát. On je môj kamarát.
No, takže vítam vás tu v Bratislave. Posledné video bolo z Prahy alebo z Rimavskej Soboty, a teraz už Bratislava. Centrum diania, toto je ono. Sevas, sevas, sevas. Musím sa oholiť. Tým je super. Musím sa oholiť, čo je? Áno, idem sa vysrať, spravil 8 vajec, ako hovoríš, presne tak. Ale tak najprv toto musím aplikovať na seba. Joj. Poď ku mne. Pozrite sa na toto, kvalitka. Od firmy Alpha Lead. Alpha, ale nie, srandujem, ja som to objednal z Wishu, je to vidno. To nemá nič spoločné s Alpha Leadom. Takže ideme si dať dneska prsia a biceps s Dávidom. Toto je realita všetkých bodybuilderov. Dobre, to je jedno. Idem si skúsiť to tričko teda. More, Alpha Lead. Aňam, ehe. Pozri už. Čo sa smeješ? Aké zlé? Prečo zlé? Normálne, Alpha Lead. Normálne, Alpha. Čo rozprávaš? Alpha Lead zo sekáču. Toto povie ona, Alpha Lead zo sekáču. Ty mi robíš hambu. Ježiš, je to p***y na tebe. A čo rozprávaš? Vôbec si nemáš obťahnuť. Ale veď čo, to normálne tri... Kto vieš? Au. Kľud máš, redka. Ideme do Mordoru, smerom na Podunajské Biskupice. Ona sa maľovala pol hodinu, museli sme bežať. Tade sme museli bežať úplne najrýchlejšie sme sem. No poďme. Boha, aj s týmto Mordorom. No to ešte odfoci to aj ty pekne. Tak, no dobre, poď rýchlo, Dávid nás čaká. Zmije ti make-up. Ideme sa odfočiť aj my? Nie. Poďme. Nie. Tak, pekne, bratislavské metro. Vika je vlhká na psi. Kúťu. Oj, that's a fresh haircut. God damn. You son of a bitch. Hair fresh cut, no dobre. Po hodinovej ceste sme dorazili do Podunajských Biskupíc. Ďakujeme ti, že si nás zaviedol. A ideme teraz cvičiť. Vika je fíj. Vika si dala toľko kávy a Monstra. Ďakujem za podržanie tašky. To mal opačný efekt. Takže to mal opačný efekt. Takže už nikdy netlačte tak na silu to auto. Ja aj keď nevieme vedieť zaspať, tak prebiešiš tým kávy. Ja aj také neviete zaspať, tak sa nadopujte kofeínom, lebo to má potom opačný efekt. No. To je logika, keď začína byť manželetka fitnesskou. Hej, tak toto chodí. Kame dá Dávida. Guzman by bol hrdý, že som si kúpil fejkovú značku od neho. Povedali mi, že ideme cvičiť, aha. Dobre, dobre Dávid, veľmi vieš. Tak sa vidíme od toho. Kam ideš? Sme tady. Poď, Tibi, poď. Ej, zas, Tibi. Ej, ešte 10, poď. Podávid, nepočúvaj ho. Jerink. A vidíte, ako sa potí, to je všetko. Všetko je to len dom. Tak, to vidíte. No. Vidíte, 50 je pokonania, samice nikde ešte, ale už to je len dom. Tak, už idú spíť. Nepostaví sa, he. Nepostaví sa, he. Ty tu nešaškuj. We go round and round looking for people and places.